rád. Som tu doma. Ja, slovenský imigrant, žid, intelektuál a štamgast českých kaviarní a krčiem. A moje deti a moje vnúčatá sú tu tiež doma. A stoja na ramenách mužov a žien novembra 89. A tie ženy a tí muži mali konkrétne tváre a konkrétne mená. Nezabudnime na nich. Ale pretože stoja na našich ramenách, vidia ďalej a lepšie, vidia nové rizika a nové šance. A môj sen je, aby ste vy dokázali vysunúť dopredu tých skutočne najlepších. A tí skutočne najlepší nebudú iba múdri, budú aj statoční a zbavení strachu, pretože to nebudú mať ľahké. Držím palce a majte sa.